Vízia, joj. Herec Ľubomír Pavlovič patrí medzi ostrieľaných profesionálov, tak ho na pliaci málo čo zaskočí. Leženie v truhle a úloha neboštíka však preverili aj jeho. Spolu sme hodili reč na tému nadprirodzených síl. Ešte pred chvíľou som si teda v tom prvom obraze zahral aj živého. A teraz sa trošku pretransponujem do ducha, do toho záhrobného, do záhrobnej podoby. No také som ešte nerobil. S hercom Ľubomírom Pavlovičom som sa rozprávala krátko potom, ako si desiatky minút položal v truhle. Aj pre divákov to bol veru zvláštny zážitok. Nie je to ešte pre niekoho, kto si to odskúšal na vlastnom chrbte, ale popasoval sa s tým ako pravý profesionál, ktorým aj je. Veríte na takéto veci, ktoré sú medzi nebom a zemou? No niečo sa mi marí, že také niečo existuje. Tuším. Niekedy ste neskúšali možno experimentovať s týmto? Ja neviem, duchovia, vyvolávanie duchov, tabuľky? Ani nie veľmi, pretože mám z toho trošičku takú obavu. Nehovorím, že strach alebo des, priam až. Ale nechcem, aby sa niečo s prepačením posralo. Toto sú skrátka veci, o ktorých sa nežartuje. A keď sa poprvýkrát objavil na lokácii, kde sa seriál Hrobári nakrúcal, vedel, že toto nie je pre neho. Sme nakrúcali vlastne teda tú našu firmu, tú moju firmu, Pipa Sýkovcov, v Malženiciach. Veľmi dobre to zariadil architekt, aj to veľmi dobre našiel, ten vyhľadávač týchto exteriérových priestorov. A ak som tak prišiel prvýkrát a ak som to tak pochodil, tak mal som z toho taký zvláštny pocit a presne toto mi prišlo na um, že to by som asi nevedel robiť, lebo by som to asi ani nechcel robiť. Niekto si myslí, že na všetko sa dá zvyknúť. To je pravda, dalo by sa. Tak neviem, čo by ma mohlo motivovať. Neviem, či veľa peňazí, či nejaké zlaté schodíky, potom ako do nebička, alebo niekam, neviem. Ale myslím, že ani jedno, ani druhé by mi moc za to nejak veľmi nestálo. Petra Poláč.